Okamžite prestaň toto robiť, ak chceš bezpečnosť. Prestaň spolupracovať s neserióznymi majstrami, pretože ti môžu urobiť viac škody než úžitku. Na trhu je veľa firiem a samoukov, ktorí ti sľubujú lacné riešenia. Niektorí používajú necertifikované zariadenia, nesprávne napájajú systémy a riskujú tvoju bezpečnosť. Možno ti to bude fungovať krátko, ale čo potom? Kvalitná firma má licencie, zamestnáva vyškolených odborníkov a používa overené produkty. My fungujeme na trhu od roku 2013 a máme kompletne vyškolený a certifikovaný personál. U nás sa špecializujeme na bezpečnosť, preto používame len overených výrobcov kamerových a zabezpečovacích systémov, ktorí spĺňajú európske normy a certifikáty bezpečnosti. Navyše zabezpečujeme kompletné služby od projektu cez montáž až po servis, takže ti odpadne starosť s koordináciou viacerých dodávateľov. Vo výsledku si možno zaplatíš o niečo viac, ale získa systém, ktorý funguje spoľahlivo, záruku, servis a hlavne istotu, že tvoje dáta a bezpečnosť sú v dobrých rukách. Ak chceš mať istotu, že tvoj dom bude v rukách odborníkov, napíš do komentára slovo bezpečnosť a my ti ukážeme, ako by sme to urobili práve u teba.